že vraj 4 mesiace po porode začínajú ženám rapidne padať vlasy a hádajte, kto je teraz 4 mesiace po porode. Ja neviem, či to môže byť spôsobené, či hormónmi, spánkovou regresiou, tým, že mu idú zúbky, alebo tým, že ho kojíte, on vám zdrápi tie vlasy a potom vám polovicu vyšklbne, pretože tie deti majú tak pevný stisk, by ste neverili. Ja síce na svoje husté vlasy dosť často nadávam, pretože je s tým veľa starostí, ale neplánujem prísť o polovicu z nich len pretože som pred chvíľkou porodila. Najlepšie na toto je prevencia, preto ja už počas tehotenstva som začala užívať vitamíny, konkrétne tieto od Hairburstu, pretože sú určené pre tehotné aj dojčiace ženy, obsahujú kyselinu listovú alebo komplex vitamínov B, ktorý trošku znižujú únavu. Ďalej biotín a zinok, ktorý zase zlepšujú kvalitu vlasov a zabraňujú nadmernému vypadávaniu. Môj zľavový kód ROMSATKO10 platí na celý sortiment produktov od Hairburstu, máte tam 10% zľavu, ale takisto majú teraz v ponuke tieto vitamíny, kedy pri kúpe dvoch dostanete tretí zdarma, teda máte 4-ročné balenie za cenu dvojmesačného. Týka sa to aj gumových, vegánskych, klasických, ale ja teda užívam tieto vitamíny pre nové maminky. Inak počúvajte, mne sa začali strašne robiť šediny, ja neviem, či to je spôsobené pôrodom alebo tým, že som si už asi pol roka vlasy nefarbila, ale teda radšej budem šedivá ako plešatá.